Takže ahojte všetci, čo majú aj nemajú radi vlaky. Vítam vás u našeho ďalšieho videa. Dneska to bude len také katučké video. A dneska vám len ukážem túto novú mapu, čo je vlastne Česká republika. A bohužiaľ, oni zmazali Slovensko. Vlastne Slovensko nájdete už len tu. Taký maličký, až 3 tie dediny, či čo to je. Ale tu bolo kedy aj Slovensko, ale už to zmazali a rozšírili zase Česko. Môžete si to zapnúť, ak vám to pôjde, pretože pozrite sa, napríklad keď nám takto, tak stane sa a vlastne ani sa nestane. Aha, počkajte. No tak to možno pôjde, super. Minule sa mi to neskutočne začalo sekať, lebo to je veľmi nová mapa a to ešte nie je dorobené. Ale tak potom super, ja som ešte na nej nehral. Alebo mi dalo, že teleport error a mal som to proste akože vyhodilo ma to stade, takže počkáme, no a to by, bol som rád, keby to aj išlo. No super. Tak toto som nečakal, dobre, super. Výborne. A teda pridali sem aj Prahu, ako tuto môžete vidieť. A aj nejaké nové dediny, nejaké Roudnice nad Labem a tak ďalej. A keď dáme play, tak pridali nové vlaky, ale ešte stále sa to troška seká, no. Musíme chvíľku počkať. Pridali nový rušeň, aj tento, ale ja si teraz budem šetriť a natočím video, keď si ho aj kúpim. Potom pridali tento rušeň, to je aj zo Slovenska, túto v Leviciach, no presne tento. Tento máme v Leviciach odstavený, potom toto je nejaký nový rušeň. Tak to ani nepoznám, ale tu 743 poznám. A potom na toto si šetrím teraz. To je taký starý slovenský rušeň, ale vidíte, je tu viacej slovenských ako českých, takže ten si chcem kúpiť. Neviem, či poznáte, ale je to podobné ako laminátko, len to je asi staršie. A potom ešte pridali toto, triedu 850, takže asi tak. Áno, a potom v unitoch sa mi zdá, tam pridali, to je tuto ďalej, nie tuto, pridali Comfort Jet. To je vlastne ako Vectron, len je spojený, je to vlastne akoby vozeň, ale Vectron zároveň. To isté ako aj Railjet, takže to je ako Taurus. Potom pridali aj triedu 480, ako vidím. Potom pridali City tam už bol. A ešte tam mi zdá, že ešte niečo, ale už si nepamätám presne. No ešte trošička sa to nám seká, no neviem už. Ale možno, že ani nie. Ale tak môžeme si dať akože nejakú kratučku trasu, rozmýšľam. S týmto som ešte alebo dáme toto ide pomalšie. Dobre. Tak dáme si napríklad takú úplne krátku. Môžeme si dať, dáme si osobák, aby sme mohli ísť. Poďme stade to sem napríklad. No tak som rád, že sa nám to teraz podarilo. Ja som vôbec nečakal, že to pôjde. A dokonca to ani nejako veľmi neseká, na to, že ja mám ešte k tomu mobil, ktorý má 6 GB rámku a to je najmenej, čo môže mať. No, ale musíme počkať, kým sa to načíta. A no v tejto stranici som ešte nikdy nebol, lebo to je nové. A teda, ako som povedal, tak vtedy ma to vyhodilo, lebo sa mi to neskutočne sekalo a to sa mi dalo hrať vôbec. No a teda dáme drive. To som fakt nečakal. Počkajte, musím dobre ťuknúť. Otvoríme dvere. A môžeme si zatiaľ prejsť tohto sisla, ako vyzerá. No. Tak dáme exit. Otvoríme si tieto dvere. Takže keď vidíte, tak to vyzerá takto. Tu sú nejaké sedačky. Potom, tuto je ako keby záchod, ten sa tam nedá ísť, neviem prečo. Potom, tuto je druhá trieda. A tuto je prvá trieda. Toto je nevýhodné, stále si tu sa dá, nemôže normálne prejsť.
Ale akože tá prvá trieda sa veľmi nejako nelíši od druhej. To isté ako v slovenských vlakoch. Dobre. A áno, a potom tu máme ešte... Počkajte. Hop. Potom tu máme ešte takéto. Poschodové vozne. Tady B, D, M, E, T, O, nejako tak. Tak toto asi vyzerá vnútri. A keď pôjdeme hore... Tak, no, toto je nedokončené ešte veľmi. Tak toto vyzerá asi hore. No len... Toto robí proste toto, za to, že to je asi buď ešte vo vývoji tento vozeň, alebo to nejako dobre neurobili. Dobre, zatvoríme dvere, dáme request dispatch. A vlastne môžeme ísť. Aj musíme počkať, kým sa zatvoria. Ako môžete vidieť, tak tu je ten zelený pásik. A to znamená, že to je teda prvá trieda. No dobre, môžeme ísť. Tak. A toto keď si dáme nakoniec, tak tiež ako môžete vidieť, tak tu máme vzadu pekného Pershinga. A vy si vlastne tohto sisla môžete kúpiť vtedy, ak si kúpite Pershinga a ak si kúpite tieto poschodové vozne. Ináč ho máte zadarmo. Jaj, ups. No, keď nestihnete odísť do 40 sekúnd, tak to musíte dať znova a potom vám to, neviem, potom musíte zastať. Pozrieme si mapu, ako nám tu vychádza. Dobre, už sme sa pohli zo stanice Hrobce. A cestujeme do stanice teda Roudnice nad Labem. Pozrieme questy, aké máme. Á, super. Akurát aj splníme quest. Už si máme zvoliť kolaj. Dobre. A ešte tu máme nejaké telefón. Dobre. Tak to potom možno splníme. Tak toto nejako vyzerá zvonka. Ale vidno, že tá mapa je nedorobená. Pretože ešte tu sú len čisto trávnaté nejaké blbosti. Není tu žiadne domy, nič, ale iba takto čisto. Na budúce by som chcel dať video s nejakým rýchlikom. Teraz ideme ako osobák, aby sme mohli stať v tej stanici, lebo keď idete napríklad osobákom, tak môžete stať aj v malých staniciach. A keď idete napríklad rýchlikom, tak nemôžete vstať v tých staniciach veľkých. Dobre, už pomaly začneme brzdiť, lebo sme mohli vidieť značku, že je tu stanica. Dobre, už sa tu nejako zbiehajú výhybky, takže to je dobré znamenie. Ja som, no, tak zase som brokol speed limit, lebo som si to nevšimol vôbec. No a teda o chvíľku budeme stať, no seká na stanici. Čo už? Dobre, brzdíme pomaličky. Ale ešte nemusíme, pretože... Kde sú tí pasažieri? Až tu? Aha, dobre. No a teraz musíme prejsť za tú zelenú blbosť. Ježiši, ale na staniciach sa to seká teda riadne. Dobre. Kde je tá zelená blbosť? No nejako ju nevidno. Ja neviem. Tak musíme čakať. Aha, tu je až. Ježiš, to je riadne dlhá stanica tiež, ináč. Dobre, takže prejdeme za ňu. Tak. Dobre. Dobre, takže prišli sme do stanice Roudnice nad Labem. Takto vyzerá naša súprava. Otvoríme dvere. Dáme dole pantograf. A môžeme ísť von sa pozrieť. No, na staniciach sa to seká najviac takto. To vidno. Ach jaj. Dobre, takto vyzerá náš Sisel 2 či 1, teraz neviem, potom pozrieme. Takže dúfam, že sa vám toto krátke video páčilo. A ak chcete, dajte like, ak chcete, dajte odber, ako to vždy hovorím.
Už sa nám naladovali pasažieri, takže len počkáme na výplatu. Dobre. No a koľko sme tu dostali? Ale ako pozerám, tak celkom dosť. Počkajte. Fúha, 4000. To som nečakal za tú krátku trasu. Tu nám to odčítalo nejaké coiny. Dáme back to menu. Klikneme si reward. A teda, dúfam, že sa vám toto krátke video páčilo. Môžete si zahrať v tejto novej mape, kde je aj Praha. To si dáme potom asi. A teda, ahojte.